Čaute. Dneska tu mám laškotku. Mám tu bejsetového Mewtwo japonského, ktorého som kúpil z eBayu za asi 16 eur. A má ale dosť veľa chýb. Jedna z nich je napríklad tu na tento zohnutie, ktoré určite vidíte, ale to nie je jediné zohnutie, ktoré táto karta má. A na to je luk, čo? No, skúsime s tým niečo spraviť. Uvidíme, čo sa s tým bude dať. Rohy sú zlé. No, toto určite nie je nejaká super hodnotná karta. Pozrieme aj z druhej strany. Ale veľmi pekná a niečo sa na nej určite naučíme. No. Čiže čo spravíme, ale pozrite na ten krásny swirl, čo tam je. Dobre, táto karta je celá o zatočeniach. No krása. Dobre, takže ako na to pôjdeme? Dáme ju na 20 minút do humidoru. Potom ju stlačíme medzi naše pady a zatlačíme a necháme pôsobiť. Samozrejme aplikujeme trošku card sprayu. No. A ja tu mám taký super ultra sofistikovaný humidor, ktorý som si naprogramoval cez Arduino. Jeho sofistikovanosť môžeme vidieť tu. Čiže mám vlhkomer, mokrú hubku a keď to zavriem, tak vnútri mám akurátnych 75-74% vlhkosť. No, čiže kartu tam na nejakých 20 minút dám. Takže tu mám nastavených 20 minút. Zapnem časovač a vidíme sa zase za 20 minút. No, čiže 20 minút nám prešlo, akurát. Takže vyslobodíme kartu z môjho... práve to pípa. Z môjho sofistikovaného humidoru. Nebudeme na nej vidieť žiadnu zmenu. Toto sci-fi zariadenie odložím. Ale karta by mala byť trošku povoľnejšia, tým, že nasiakla trošku vlhkosti. Nebudem mu teraz nejakým spôsobom extra trápiť čistením alebo leštením. Jediné, čo spravím je, že tu mám schovanú už v veľmi podobnom stave kartu z Fossil série japonskej, ale Miwa. Môžeme si ju pozrieť, robil som ju pred asi hodinou, takže nejaký veľký rozdiel tam zrejme nebude vidieť. No, ale využijem na to. No a už je to pekné. No. OK. Takže streknem si 3-krát. 3. Dám kartu. Opäť 3-krát. Teraz tým veľmi jemne treba zaobchádzať, takže svoje dobre tam na mňa ešte tak, aby sa nejakým spôsobom ešte viac nepoškodila. Tak. Teraz hlavne, aby sa to nepohlo. No. A pevnými klipsami to
zaklipsujem. Tak, sem si dám takéto menšie. Musíme to fakt pevne zaklipsovať. No ešte takto to spravím, že tieto menšie dám sem, tieto veľké dám sem. No dobre. Tak. No a toto zopakujem ešte tak 3-4 krát. Potom sa na to pozrieme a potom to dám už iba vyrovnať na sucho na taký týždeň. Čiže teraz po 12 hodinách budem znovu aplikovať Card Spray. A keď už sa to totálne navlhne tá karta od toho Card Sprayu, tak to dám už iba do lisu na cca týždeň, nech uschne a potom ešte na cca týždeň do tvrdého obalu. No a potom už by mala byť úplne rovná. No tak držte palce. Čus.